Za každým z týchto projektov je jednoduchá myšlienka, aby sa ľuďom v našich mestách a obciach žilo lepšie. Leto je síce v plnom prúde a mnohí z vás si užívajú zaslúžený oddych, no rozvoj našich regiónov si dovolenku neberie. Na konci leta nás čaká ďalšie výjazdové rokovanie vlády, a to v Banskobystrickom kraji, kde podporíme ďalšie projekty. Poďme sa teda pozrieť na to, čo sa už v tomto kraji podarilo premeniť z plánov na konkrétne výsledky. Napríklad v Hronskom Benediku prebehla oprava cesty na ulici Ulička, vďaka čomu sa zlepší jej technický stav, ale najmä bezpečnosť a komfort každodennej dopravy. V obci Klak bol odstránený havarijný stav budovy obecného úradu. Výmena okien a zateplenie priniesli modernejšie, bezpečnejšie, ale tiež energeticky úspornejšie priestory pre zamestnancov, ale aj obyvateľov obce. V Banskej Bele prešiel rekonštrukciou dom smutku, ktorý dnes poskytuje dôstojnejšie zázemie. No a v obci Župkov bola zrealizovaná revitalizácia odstránením starých a nevyužívaných budov, čím vznikol bezpečnejší a príjemnejší verejný priestor. Za každým z týchto projektov je jednoduchá myšlienka, aby sa ľuďom v našich mestách a obciach žilo lepšie. Rozvoj regiónov sa totiž nehodnotí podľa počtu sľubov, ale podľa výsledkov, ktoré ľudia vidia a každodenne využívajú. Prajem vám krásny letný deň a už teraz sa teším na stretnutie s vami v Banskobystrickom kraji.